Ovplyvnil milióny ľudí na celom svete a zmenil ich životy k lepšiemu. Jeho knihy preložili do takmer 50 jazykov. Všetci, čo sú ochotní sa učiť, s ním vykročili na cestu k úspechu. Osobnému rozvoju sa venuje už viac ako 30 rokov. Školí top manažérov najväčších svetových firiem, podnikateľov, biznismenov, ale aj bežných ľudí, ktorí vďaka jeho zásadám dokážu dosiahnuť ciele pracovné aj osobné. Teraz je tu aj pre vás svetovo najuznávanejší success coach a motivátor Jack Canfield prináša Pravidlá úspechu. Už túto jeseň vychádza jedinečné DVD so záznamom jeho bratislavského seminára v slovenskom a českom jazyku. Objednávajte na www.tajomstvo-úspechu.sk. Zmente svoj život s Jackom Canfieldom. Odhaľte pravidlá úspechu.